Ďakujem pekne, ale nádej je v nás, v ľuďoch. To sú 4 či 5 písmeniek. Tuto ten pán počítal tých 10 slov na začiatku. Toto je podľa mňa presne to, čo by sme si mali zapamätať do volieb. Jednoducho, áno. Nepozerajme, že kto nám tu nádej dá, my ju máme v sebe. Máme ju v svojich rukách, takže verme si sami sebe si. Ďalšia otázka z oblasti zahraničnej politiky, respektíve geopolitiky. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Moje meno je Sudovský Petr, som z Trnavy. Dovolím si vás citovať z roku 2019. Ste povedali, že odmietate sa podpísať pod to, že USA sú garantom bezpečnosti a zárukou medzinárodnej stability. USA sú zodpovedné za 100 000 nevinných obetí a stovky nevinných detí. To ste vraveli vy. Rozmlátili krajiny, Líbiu, Sýriu, Egypt. To ste tiež vraveli vy. USA sú už dávno nie sú mierotvorcom. To ste tiež vraveli. Sú chaosom svetovej politiky. Pozrime sa, čo vaša vláda a ďalší chaos, ktorý potom nasledoval, spôsobil. Tá situácia bola taká, že to bolo maximálne proamerické a dokonca si tvrdím povedať, že tá situácia bola, že sme sa pchali Amerike do zadku. Kvôli čomu? Proti vôli občanom sa podpísala zmluva DCA vojenská. Tiško, dobre, rozprávam ja. Prepáčte, iba som vás chcel poprosiť, že ono je to vždycky lepšie. Nie, tichučko. Ja som iba, pane, v pohode, povedzte si, čo myslíte, ale lepšie bolo z vlastnej hlavy, kebyže to nečítate. Nie, mám to pripravené, alebo som citoval vás, takže... Dobre, či môžeme na to reagovať? Či ďalšia vec, že sme posielali zbranie proti vôle občanom na Ukrajinu, či sme vyhovovali USA. Teraz sa pýtam, aké je vaše smerovanie voči Amerike, keď ste pred voľbami... Tichučka, prosím. Kultivovaní voliči, však nemôžete strpeť protinázor, však o tom je diskusia pre Boha živého. Čo ste sa všetci zbláznili? Ja vás chcem poprosiť, Igor, ja vás chcem poprosiť, že toto je 70. debata a vždy na týchto debatách odznievali aj iné názory a Igor chcel, aby odznievali. Tak prosím vás, správajme sa tak, že nech sa páči, pán povie, Igor odpovie. Ja verím, že sme kultivovaní a dokážeme počúvať aj iný názor a skúsme nie pískotom, ale argumentami presvedčiť pána, že nemá pravdu. Nech sa páči, hovorte. Ďakujem. Takže moja otázka znie, keď ste predtým nadávali, že Amerika je pomaly terorista a v podstate mafiánsky štát, a potom ste podpisovali zmluvu s týmto mafiánom a hovoríte, že nás chcete chrániť pred mafiou. A táto zmluva vlastne narostím nesúhlasí ani s vyzbrojovaním Ukrajiny. Tak mi povedzte, aký je teraz váš skutočný postoj voči Amerike, keď ste predtým hovorili, že sú to najväčší zločinci na svete pomaly. A prosím vás, nevyhovárajte sa na Putina ani na Fica. Tá zmluva DCA nám nepriniesla nič nové, pretože všetko už bolo vo zmluvách NATO. My sme mali zabezpečenú obranu. To je naštandardná zmluva pre USA a má všetky prvky zrady. A kto ju podpísal, zradil občanov, voličov, lebo pred voľbami ste hovorili, že Američania sú zločinci. No dobre. Takže, povedali ste, že som hovoril, že Američania sú zločinci a že Amerika je mafiánsky. Prepáčte, vy ste teraz hovorili, že som povedal, ešte raz, však kľud, ja vám normálne odpovedám. Nemusíte vykrikovať, môžete potom zobrať mikrofón prípadne. Že hovoríte, že som povedal, že Amerika je mafiánsky štát. Nepovedal som, že je mafiánsky štát. Dokončím, teraz hovorím ja, prepáčte. Čiže, keď som povedal, že Amerika rozvrátila Líbiu, Sýriu, Irak, stojím si za tým. Aj v roku 2018, aj 2019, aj v roku 2023. Bohužiaľ, pri Iraku pred 20 rokmi Amerika alebo spravodajské služby americké oklamali celý svet. Že v Iraku Saddam Husajn tam má zbrane hromadného ničenia a chystá sa zaútočiť na ostatné krajiny. Vytvoril tzv. Koalíciu ochotných, to bolo 48 krajín, do ktorých sa pridalo aj Slovensko a týchto 48 krajín pod vedením USA zaútočili na Irak. Čudujú sa svete, žiadne zbrane hromadného ničenia tam nenašli, zabili 100 000 ľudí a táto krv týchto nevinných obetí je aj na prstoch našich politikov, ktorí sa rozhodli pridať do tejto koalície ochotných, ale hlavne na tých ľuďoch v amerických spravodajských službách, ktorí oklamali celý svet,
Neviem, či úmyselne, ale predpokladám, že úmyselne, lebo asi nemajú tak neschopné spravodajské služby, že by mali tak zlé informácie. Čiže stojím si za tým. Ale zároveň si stojím za tým, že v tejto situácii, kedy u našeho suseda, náš veľký bývalý ruský brat, napadol svojho menšieho bývalého brata Ukrajinu, že je chvala Bohu, že máme podpísanú zmluvu DCA, chvala Bohu, že sme v NATO, lebo ak by sme tu my boli osamotený ostrov, by bola len otázka času, kedy by Rusi prišli a klopkali tuto možno na našu mestskú väžu a hovorili by, že toto je ich územie, ich krajina, lebo oni nás pred 80 rokmi oslobodili. Jednoducho, Rusi alebo Rusko Rusko od roku 1914 zaútočilo na 45 štátov, napadlo 45 štátov. A keď chceme byť bezpečí, keď chceme, aby naše deti mohli spokojne zaspať, vedomím, že sa ráno zobudia, že im nie nejaký vrah Putin napáli bombu do ich činžiaku a jednoducho nemôžete sa rehotať, ste cynik, neodpovedám ďalej. Lebo iba cynik sa rehoce na tom, keď hovorím o zabíjaní nevinných detí. Prepáčte, nebavím sa s vami ďalej. Vedel sa tomu nebaviť. Máme tu ďalšiu otázku. Budete počať? Prepáčte na vysvetlenie. Budem sa baviť s kýmkoľvek, ale keď poviem o tom, že tu niekto zabíja nevinné deti, že to dieťa večer ide spať a ráno sa nezobudí, lebo si nejaký novodobý Hitler vymyslí, že napáli mu bombu do jeho bezpečia, do jeho domovu. A keď takýto človek sa mi rehoce do tváre, ten človek pre toho človeka, to dieťa nemá hodnotu, pre toho človeka je pán Boh Putin, ja sa s ním baviť nebudem, sorry, prepáčte. A to hovorím zároveň, že ja som bol ten, ktorý som vybavoval s ruským ministrom hospodárstva Sputnik, lebo ja necítim nenávisť voči Rusku. Dobre, OK, v poriadku, aj v tom čase, kedy sme nemali ruské a západné vakcíny, aj tá ruská vakcína bola dobrá. Duplom, keď sa s ňou chceli očkovať ľudia, ktorí spochybňovali COVID alebo ktorí neverili v očkovanie. Ale vtedy to bol pre mňa liek a nie len preto, že teda niekto trpí nenávisťou voči Rusku, tak ja teraz poviem, že nedovezieme Sputnik. Čiže ja netrpím nenávisťou voči Rusku. Tá krajina môže byť pekná, neviem ani, či som tam vlastne bol vlastne raz, ale čo naozaj nemám rád, neviem, či to je nenávisť, nemám rád vraha, ktorý vraždí nevinných ľudí a Putin je vrah.